Takže čaute všetci pri novom videu. Dneska ideme hrať s mojou malou sestrou nejakú hru, neviem, nejaké Toka World, či ako sa to volá. Tak dnes teraz asi tak hoďku a pol si tu robila nejaké, neviem čo, nejaké skiny, neviem, domček a tak. Tak chce, neviem čo urobiť, neviem, netuším absolútne, tak nechám ho, nech to robí to, čo chce. Nech sa ti páči. Ahojte všetci, išla som vám natáčať nové video, pretože chcela som natáčať vám novú rodinu, lebo aj ja som sa pozrela na takú jednu youtuberku, ktorá natáčala stále o takej rodine a ona mala 300 000 lajkov, tak aj ja chcem mať toľko, tak nech dáte všetci tiež 300 lajkov. Mne sa stane, ak mi dáte 300 lajkov, youtuberka najväčšia na celom svete a budem vaša. Tak ak vás chcete poznať, alebo žijem zo Slovenska, tak môj brat natáčal videa, tak aj ja som chcela, lebo povedal, že asi by natáčal dávno, že sa asi z neho stane youtuber, tak idem vám natáčať video. Čaute. Za koľko lajkov dáme ďalšie video? No tak, podľa toho, aké bude. Dobre, tak za 2 lajky, treba 2 lajky a 2 lajky, tak za 2 lajky a za 15 vzhliadnutí, za 15 videní a 2 lajky, tak dáme ďalšie video. A ak toto video dá 20 lajkov, tak možno urobím moja sestra i vlastne kanál, ale iba možno, takže snažte sa. Tak ahojte všetci, poviem vám 3, 2, 1 a začíname natáčať. Dobre, zatiaľ si to tak trošku poopravujem, aby ste videli, ako to bude natáčať. Lebo dneska nikdy nepôjdem, tak aby som sa nenudila. Tak ja som radšej spravila si takéto video, aby som robila ho. Tak vám ukážem za 3, 2, 1. Dobre? Tak ma počúvajte za 40-80 lajkov milión. Tak začíname o 3, 2, 1, 0. Je ránko. Poďme sa zobudiť. Mne sa ešte nechce, však ja som unavený. Áno, ale ja musím ísť už do roboty. No tak. Čakám. Idem zobudiť rodičov. Sestra, stávame. Sestra, stávame. Nebuď mi, malé dieťa, no dceru. Teraz stávame. Čo chceš? Však mne sa ani nechce stávať. Mne sa nechce ísť aj tak do školy. Ale musíš ísť. Poď so sestrou malou. Lebo ona je chorá. Dobre, a napríklad chorá ochorie. Dobre, ideme sa pozrieť, ako sneží. Vidíš, ako sneží? No vidím, mami. Ale si už prezlečená, lebo si sa zabudla noci prezliec. No áno, lebo sme boli na DJ-u. Tak dneska natáčame nové zase video. Lebo chceme natáčať. Tak choďte umyť zubky, lebo ja už musím ísť preč. Idem pre kabelku. Poď, táto, ideme. Dobre, vždy musím ísť. Na čo? Pretože je ráno.
Dobre, ja prvý idem. Ja som si nemusel myť zuby. Tak dobre, a čo? Tak my už ideme. Naozaj. Tak dobre, a čo? Ešte budem musieť čakať. Alebo idem si umyť zatiaľ zubky. Alebo sa napapať. No nie, prvé si umývame zubky. Ale musím ísť potichučku. Sestrička malá. Dobre. Tak potichu, Bibi. Ticho. Ticho, poď. Ale musí byť ticho. Hej, Mava. Nerob. Nie. Fú. Ja sa idem bičekať, tak aj ja. To ma výťah zobudil však. Ja idem radšej mojim milým detičkom dať papať. Ja som kavičku. Takže ideme grilovať asi. Dáme im chobotnicu. Už sa pečie. La. Už musí skončiť. Au. Musím vydržať. Tak ja si idem kúpiť nový tanier. Tak, už som kúpila. Dám tam chobotničku, to bude asi pre mňa, obdeť nezjem. Tak dám panvicu. Ježiš, ja to nemôžem povedať. Panvicu. Čakám. Mne už to asi zhorí? Tak. Ja to trochu bolí. To je veľká sestra. Čo je malá? Nie malá. Tam do panvice. Ja robím papanie. Tak veľká sestra bude mať jej baboty. Vypneme. A dáme mesku. Dáme tam papanie. A zavrieme ľadničku. Tak zatiaľ si vyrobím radšej kávičku. Ja si dám sedieť, aby mi dobre srdce robilo. To je lepšie. Dneska je lepší deň. Ale ja som zabudla dať babätkové mlieko. Ježiš, rýchlo ho musíme spraviť. Kde je mlieko? Rozmýšľam. Mala som ho kúpiť, zabudla som. Tak idem ho kúpiť. Že tu ho máme. To je lepšie. Mám mliečko. Dáme tam.
Ja som vypila celé.